Ahoj, deti. Aj u vás mrzne? Na mojom obloku v malej chalúbke dnes ujo mrázik namaľoval biele kvety. Chcel som ho ísť pozdraviť, no len čo som otvoril dvere, omrzol mi nos. Fiu, ostaň ty len pekne doma, ozval sa mrázik a pre istotu, aby som sa nepremenil na škriatkovský cencúr, sa vzdialil od mojej chalúbky. Adventníček, ani krok. Dnes sa po svete budem preháňať ja a mraziť všetko, čo uvidím. A povolal som si na pomoc aj Perimbabku. Tá sa postará o sneh. Je čas, aby už bola naozajstná zima? Drkotal som zubami. Áno, a vy škriatkovia i ľudia máte sedieť pri kozuboch a pripravovať sa na Vianoce. Ozaj, už si deťom povedal príbeh o svetle adventu? Plesol som si po zamrznutom čele. Jahlava, jedlová, buková, dubová, hubová a ešte neviem aká. Celkom mi to z čiapky vypadlo. Ha. Smial sa mráz. Tak šup sa do práce. Iste sa im bude tvoj príbeh páčiť. Zhlboka si vydýchol a zamrazil všetky kvapky na jedličke. Vidíme sa, keď skončím svoju zimnú robotu. Zatiaľ sa tu maj. Oj, som sa mal. Celý skrehnutý s červeným nosom, studenými rukami a nohami som sa dovliekol ku krbu. Ešte že v ňom horel ohník. A vy, deti, už viete, že ohník dáva svetlo a teplo. A najkrajšie svetlo je to, ktoré svieti v našich srdciach. Lebo odtiaľ sa dostáva do našich očí, slov i dobrých skutkov. Ale poviem vám to od začiatku. Bolo to už dávno, keď na svete panovala kráľovná láska. Jedného dňa si zavolala svojich poradcov a povedala: Túžim, aby všetci ľudia boli šťastní ako sme my. Ako im môžeme pomôcť? Myslím, že by sme im mali poslať do srdca radosť. Ten, kto má radosť, vravel najmúdrejší poradca, nie len dobre radí, ale aj rozdáva úsmev. Kráľovná prikývla a prikázala, aby jej priniesli radostnú sviecu. Zapaľujem ťa a posielam do každého ľudského srdca. Premeň ho na dobré a milé. Svieca sa poklonila a vydala sa do sveta medzi ľudí. Bola šťastná ako blcha, keď mohla v srdiečkach zapaľovať radosť a svet sa vďaka nej menil. O niekoľko týždňov si však kráľovná láska zavolala svojich mudrcov znova. Priala by som si, aby v ľudských srdciach bolo ešte viac svetla, povedala. Ja viem, čo by sme mali urobiť, prihlásil sa najsmelší radca. Tam, kde je radosť, mala by byť aj viera. Ľudia by mali veriť, že tí druhí sú dobrí a že za všetko dobro budú odmenení. A budú veriť, budú robiť dobré skutky. Ostatní súhlasne prikývli. Kráľovná sa usmiala a poslala do sveta ďalšiu sviecu. Už o niekoľko hodín sa ukázalo, že to bola dobrá rada. Ľudia si pomáhali a vytvorili jednu veľkú rodinu. Kráľovná si však nedala pokoja. O týždeň vyhlásila, že by si priala, aby ľudia boli ešte šťastnejší. Tak potom je tu jednoduchá rada. A chceš, aby takí boli? Povedala radca zo všetkých najsrdečnejší. Pošli na svet ďalšiu svietu menom láska. Kráľovná neváhala a radu premenila na dobrý skutok. Poviem vám, to sa ľuďom žilo.
Mali sa radi, pomáhali si, zabávali sa a nič im nechýbalo. Až do dňa, kým do ich krajiny nenahliadol nepriateľ. Tak to teda nie, povedal král z Čierneho kráľovstva, v ktorom sa ľudia nenávideli, zavideli si a boli na seba, ako sa medzi ľuďmi hovorí, ako psi. Ešte to, aby sa niekto radoval, aby niekto niekomu veril, aby mal niekto niekoho rád, to nedovolím. Zničím toto kráľovstvo. Prskal na všetky strany a vyhlásil kráľovnej láske jej radcom i obyvateľstvu tajnú vojnu. Obliekol si žobrácké šaty a začal sa túlať po krajine. Prestaň veriť tvojmu susedovi, prihováral sa predavačovi na trhu. Ty o tom nevieš, ale ja som počul, ako o tebe hovoril, že si neporiadny, nerozumný a okrem toho, že si mu niečo ukradol. Hovoril to tak presvedčivo, že mu predavač uveril. V tej chvíli však prestal mať rád a svieca lásky, ktorá horela v jeho srdci, zhasla. Po nej sa stratilo aj svetlo viery, lebo prestal veriť v dobro a samozrejme zmizlo aj svetlo radosti, lebo predavač začal ľudí upodozrievať, špehovať a pre istotu si okolo svojho domu postavil vysoký plot, aby nemohol nik k nemu prísť. Smiel sa nepriateľ. Tak toto som chcel, žiadne svetlo, ale tma musí vládnuť. Tlieskal si sám pre seba, chodil po svete a zhasínal svetlo, ktoré žiarilo v ľudských srdciach. Len čo sa táto zvesť doniesla ku kráľovnej lásky, hneď ustarostená zvolala poradu. Čo budeme teraz robiť? Ako to, že ľudia v mojom kráľovstve sú nešťastní? No radcovia močali. Nič múdre im na um neprišlo a tak nechceli hovoriť len preto, aby hovorili. V tom sa ozvala malá sviečka nádejnička. Možno by som mohla pomôcť ja. Ty? Obrátili sa k nej všetci. Veď si malička, čo ty zmôžeš proti Čiernemu kráľovi? Práve preto. Vyskočila na stôl a rozžiarila sa. Môžem ísť do sveta a ľuďom pripomínať, že sa všetko dá zmeniť. Že ak chcú, tak znova môžu začať veriť iným. Znova sa môžu radovať a znova môžu mať sami seba radi a aj iných. Za pokus to stojí, povedala kráľovna a dovolila jej, aby šla do sveta. A pretože bola maličká, tak si ju nikto nevšímal. Ako k prvému sa hneď poponáhľala k predavačovi. Smutne stál na tržnici a predával svoj tovar. Prečo sa mračíš? Spýtala sa ho. No koby som sa nemračil, nikto ma nemá rád. Už dávno som sa nesmial. Všetko som pokazil, bol som zlý na ľudí, nesprával som sa k ním tak, ako som mal. A vôbec, všetko okolo je zlé a je mi zima. Presne toto potrebovala sviečka menom nádej počuť. Tak si ma vezmi do dlani a pozri sa na mňa. Ak mi dovolíš, všetko sa zmení. Dám ti nádej. Nádej, že dnes môžeš sa na niekoho usmiať alebo urobiť si z nepriateľa priateľa. To naozaj myslíš, že by mi ľudia odpustili? Myslíš si, že niekto chce byť sám? Veď vždy sa dá začať znova. A tak si predavač zobral do ruky malé svetielko nádeje. Nádej chodila po zemi a znova zapaľovala v ľudských srdciach lásku, vieru a radosť. A tak porazili Čierneho kráľa. Odtedy ľudia vedia, že potrebujú nádej. A aby na to nezabudli, tak pred Vianocami, ktorá voláme aj Sviatky lásky, slávime advent.
a doma máme adventný veniec. A vy už, deti, viete, koľko je na ňom sviec? Presne tak, 4. A to preto, aby sme sa v tomto čase pozreli do našich srdiečok a skontrolovali, koľko v nich máme lásky, radosti, viery a nádeje. Skúste dnes niekomu povedať, že ho máte radi. Pomôcť mu, alebo povedať pekné slovo niekomu, s kým sa hneváte. Mať nádej znamená, že vždy je šanca zmeniť veci k lepšiemu.